Takže ahojte, dnes je sobota, vy sledujete ďalšie video z cyklu 365 dní. Dnes sa pozrieme zase na niekoľko vecí. Prvá vec, redizajnovala nám služba Vivino, známa to vinárska sociálna sieť. Redizajnovali svoje profily webové a teraz vyzerajú tak trochu ako vinársky Instagram. Celkom sa mi to páči. Ďalšia vec, redizajnovala nám aj služba Shazam, a to hlavne svoju iOS aplikáciu. Tu prebudovala dokonale, aplikácia pre Android bude nasledovať, ale chcel som hlavne hovoriť aj o Dropboxe a Readmile. Tu sa totiž stali dve veci. Najprv bolo oznámené odkúpenie Readmilu Dropboxom ešte v strede minulého týždňa. To bolo nejak za cenu $8 miliónov. Nikto nevedel, čo s Readmilom bude a ako to bude pokračovať, až koncom týždňa sa zjavila nie veľmi príjemná správa a tá hovorí, že Readmil končí. Takže Dropbox kompletne kúpil službu a kompletne ju zabil. Škoda, Readmil mal, myslím, celkom šancu stať sa veľmi dobrou social čítačkou kníh. Nestalo sa tak. Trošku mi uniká logika, prečo vlastne Dropbox túto službu zrušil. Jediná možnosť nás na Twitteri napadala, že by snáď Dropbox mal v úmysle vybudovať vlastnú čítačku kníh. Uvidíme, inak to by bolo celkom zaujímavá možnosť, čo poviete. Hodiť si na Dropbox nejaký ten e-book a pomocou technológie Readmilu ho čítať. Neviem, možno to nebude nakoniec až taká zlá voľba. Každopádne nebola to veľmi príjemná správa a viac ľudí podľa reakcií zahmutila ako potešila. Toľko dnešnému krátkemu 365 dní. Ja už pomaly chytám cestovateľskú paniku, totiž až teraz som si nejak uvedomil, že let do Bangkoku nie je ako let do Londýna, že to je predsa len trochu iná káva. No a ja už teda idem chystať nejaké poslané tie detaily a my sa vidíme znova zajtra. Ahojte!